Vítam vás v priestoroch AT Parku pokročilých technológií a zároveň na tlačovej konferencii Inovačného centra Žilinského kraja. Žilinský kraj oficiálne vstupuje do éry digitálnej a technologickej transformácie. Som veľmi rád, že vás môžem pri tejto príležitosti privítať v našich priestoroch AT Parku aj v mene AT Parku. Z nášho pohľadu toto nie je dnes len o otvorení priestorov Inovie. Pre nás je tento moment takým určitým milníkom. Od začiatku vlastne tá myšlienka bola, že chceme vytvoriť technologické zázemie a prostredie, kde sa dajú robiť technologické inovácie. Ak ste podnikateľ a máte nápad, príďte za nami, pomôžeme vám. Ak ste z univerzity a hľadáte cestu, ako pretaviť svoje výskumné projekty do nejakého reálneho života, príďte, pomôžeme vám. Inovačný ekosystém nestojí iba na technológiách, nestojí iba na peniazoch, stojí na dôvere, stojí na férovosti, stojí na rešpekte. Ja som veľmi rád a veľmi vďačný, že tu vás dnes máme. Ide o vás, ide o nás. Ide o to, či sa budeme na seba ďalej usmievať, pretože som prišiel do prostredia, ktoré je usmievavé, ktoré je naozaj postavené na partnerstve, dôvere a spolupráci. A za to som veľmi vďačný, že môžem byť pri tom. Ďakujem veľmi pekne všetci, že ste prišli a že ste podporovatelia Inovie, inovačných technológií, inovačného ekosystému v našom kraji. Ďakujem.